Hneď na začiatok si povieme, že o čom tá prednáška bude. Hej. Častokrát sa stretávam na rôznych obhliadkách, na prieskumoch, že ma volajú pán geológ alebo paleontológ, že však vykopete dinosaury a podobne. Takže vysvetlíme si rozdiel medzi archeológom, geológom, paleontológom alebo ešte aj antropológom. Môže byť archeológ podnikateľom? Môžem ako ja laik chodiť s detektorom a hľadať? Porozprávame si niečo o nejakých pokladoch, povieme si, čo je archeologický nález a čo je archeologické nálezisko. Od toho to všetko celé vyplýva. A môžem si postaviť rodinný dom na starom cintoríne zaniknutom. Alebo kde sa archeologický výskum musí robiť a kde nie. A prečo? Čo je lidar? Kto rozhoduje, kde bude výskum? Či existuje letecká archeológia? A ak niečo nájdem, čo mám s tým urobiť? Vieme, čo je archeologický nález. Čo môže byť archeologickým nálezom? Môže byť minca z roku 1920 archeologickým nálezom? No a ja vám poviem, že nie. Vysvetlím o chvíľu. Vojenská príľba môže byť? Výborne. Hrot šipu? Výborne. Starý gombík? Áno aj nie. Keď je starší ako rok 1918, tak je áno. Tak archeologickým nálezom je. Hlinený črep? Na 99%. Ak nie je mladší ako rok 1918. Bronzová kopia, dokonca som vám to nesol ukázať. Pracka z opasku, tiež keď je staršia ako rok 1918. Keltská minca, samozrejme. Pieskovec? Aj hej, aj nie. Keď pieskovec nájdeme na nejakom kopci, na ktorom postavili naši predkovia nejaké opevnenie a ten kopec je z vápenca z základu, ale pieskovce sa používali iba na murivo, tak je v podstate súčasťou archeologického náleziska a môžeme ho považovať ako archeologický predmet. Hej. Pieskovec je kameň z pieskovca a tu celá Orava je posiata pieskovcami, ale potom sú aj kopce, ktoré sú základom vápencové a na tých vápencových kopcoch sa nachádzajú pieskovcové platne, ktoré používali na stavbu opevnenia napríklad. Alebo na ohraničenie stavby rodinného domu, ktorý mali kedysi v lužickej kultúre. Walkman? Nie. A hlinená fajka? Áno, výborne. Tak zhruba približne vieme, že čo je archeologický nález. Podľa pamiatkového zákona, ktorým sa celá ochrana archeologického dedičstva riadí, archeologickým nálezom sú všetky hnutelné veci, ktoré sú staršie ako rok 1918 a plus všetko, čo sa týka vojny, prvej aj druhej svetovej vojny. Ja som vám tu doniesol napríklad ukážku vojenskej príľby, nemeckej alebo bodák. To sú síce mladšie ako 1918, ale patria do vojenského obdobia, k vojenskej výzbroji alebo výbave, tak to všetko je archeologickým nálezom. Na každom vašom poli, kde chodíte zberať tie zemiaky, sú archeologické nálezy. A je to nálezisko, alebo nie je to nálezisko, keď sú tam archeologické nálezy? Nie. Je to len územie s archeologickými nálezmi. Rozdiel medzi územím s archeologickými nálezmi a archeologickým náleziskom je ten, že archeologické nálezisko musí obsahovať pod zemou, pod tou ornicou nejaké archeologické objekty, nejaké zásobnice, základy domov a podobne, alebo cintory, nejaké hroby, či už popolnicové alebo kostrové. Ale keď vy máte len ornicu, pole, na ktorom zberáte zemiaky alebo pestujete nejakú obilninu, tak na 1000% tam sú archeologické nálezy, ktoré sa ale dostali tam, ako sa tam mohli dostať. Presne, niekto rozbil nejakú nádobu, naši dedovia, pradedovia, prapradedovia mali ešte hlinené nádoby. Tá hlinená nádoba, keď sa im rozbila, tak čo urobili? Tú hlinenú nádobu hodili do hnoja. Hej? A hnoj kde vyvážali? Na pole. A takýmto spôsobom sa na poli nachádza rôzne množstvo keramiky rôzneho typu, či glazovaná, či neglazovaná. Ale potom máme aj drobné stratové predmety. Máme zaniknuté cesty, ktoré už teraz neexistujú a sú súčasťou veľkého poľa. A na týchto cestách
keď ľudia chodili, alebo tie zemiaky niekto zberal v minulosti, tak vypadal, mal deravé vrecko, vypadal mu nejaký grajciar. Alebo olovené plomby, ktoré sú dosť časté, veľmi časté nachádzané na poliach. Alebo tie stratové gombíky, ktoré sú staršie ako rok 1918, všetko sú archeologické nálezy. Čiže aj vaše pole, každé pole, ktoré bolo v minulosti poľnohospodársky obrábané, je územím s archeologickými nálezmi. Kde a ako hľadať? Ako my vieme, že kde je archeologické nálezisko alebo nie? Trošku sme si to načrtli na tých poľnohospodárskych poliach. Archeológovia zvyčajne na jar, keď je po orbe, po zime, uľahnutá zem, tak chodia po poliach a pozerajú takýmto štýlom, ako tu vidíte na tomto obrázku, pozerajú na zem a hľadajú črepy alebo akýkoľvek iný archeologický nález, ktorý môže im napovedať o tom, že tam sa môže vyskytovať nejaké archeologické nálezisko. Ak sú tam len novoveké črepy, tak vieme, že to sú proste prinesené, ako sme si to vysvetlili, ale pokiaľ tam nachádzame praveké predmety, tak už je to veľká indícia, že je to archeologické nálezisko. Ako ďalej, ešte ako ináč sa dajú nachádzať archeologické náleziska? Prostredníctvom detektorom kovov. A ja teraz sa vás pýtam, môžete vy ako laici hľadať s detektormi? Nie. Dobre. Je povolené vlastniť detektor kovov? Je povolené. Môžem chodiť s detektorom len tak? Tak nie, alebo áno. Na súkromnom pozemku môžem? Trestný zákon hovorí, že vyhľadávanie archeologických nálezov je trestným činom prostredníctvom detekčného zariadenia. To znamená, že keď ja si hľadám stratený prsteň, alebo mi vypadla gombička z košele kovová, alebo stratil som zlatý zub, tak si môžem isto pohľadať. Ale pokiaľ ja pri tom detektorovaní narazím na predmet, ktorý sme si vysvetlili, že je archeologickým nálezom, a archeologický nález je aký predmet? Starší ako rok 1918, tak sa dopúšťam trestného činu. Treba mať aj na pamäti, že to samozrejme sa nestáva bežne, ale aj polícia je napojená na Interpol, Europol, sleduje internetové stránky, kde niekto ponúka archeologické nálezy. Takže ona potom po týchto nelegálnych hľadačoch alebo priekupníkoch ide. No a teraz sa dostávame k téme typu lidar. Vie mi niekto povedať, čo je na tomto obrázku? Skvelé. A čo podľa vás znamená slovo lidar? Keďže ste to hneď spoznali, že čo to môže byť? Ako? No, je to skener, ktorý odstraňuje akýkoľvek porast a v podstate obnaží celý ten terén, ako keby tam neboli žiadne stromy a akýkoľvek zásah do terénu tam vidno. Dokonca tu vidíte aj chodníky krásne vidno, ktoré sú vychodené ľuďmi. Vidno tu krásne terasy, ktoré vytvorili vaši pradedovia a pravabky pri orbe a pri hospodárovaní pozemkov. Tu všade sú terasy. A tu tento obrázok som vám vlastne len na ukážku ukázal, že akým spôsobom ten lidarový snímok sa vytvára. A Slovensko je takýmto lidarovými snímkami už posiaté celé územie a výsledkom je to, že nám sa odkrylo veľké množstvo nových archeologických nálezisk, ktoré nám práve ukázal ten lidar. Že my vieme, že všetky tieto zásahy do terénu sú realizované ľudskou rukou. Vieme rozlišiť, čo je geológia, čo je prírodou vytvorené a čo je vytvorené ľudskou rukou. Tu krásne vidno val 1, val 2 a toto tu sú vlastne terasy umelo vytvorené, ale v novoveku. Praveké terasy vyzerajú trošku ináč. Čiže na princípe lidaru sa nám podarilo v posledných rokoch objaviť nové archeologické náleziska. A teraz uvidíte rozdiel medzi snímkou lidarovou a snímkou z lietadla ortofotomapou. Celá Ostražica je posiatá stromami po obvode, ale na tejto nevidno ani jeden strom. Čiže to je základný princíp lidarov. Hej? Letecké snímkovanie terénu. Ako sa vieme dostať ešte k novej archeologickej lokalite?
máme tu jedného pána učiteľa z Trstenej, Mojmíra Krajčího, ktorý mňa v roku 2011 upozornil, tu je pán učiteľ, ďakujem, ešte aj touto cestou ďakujem, upozornil na náhodnom stretnutí, že v Tvrdošíne sa údajne nachádza novoveké opevnenie, o ktorom som ja vôbec netušil. Keď som zisťoval, že a bol som sa na to územie pozrieť, tak som skoro odpadol, lebo naozaj tuto asi dosť ťažko vidno. V pozadí tu vidíte ostražicu a tu je také návršie umelo vytvorené a hneď som vedel, že to je naozaj archeologické nálezisko, ale netušil som, že z akého obdobia. A pán učiteľ ma usmernil, že by to malo byť novoveké opevnenie z obdobia protihabsburských povstaní. A keď som to začal skúmať a zisťovať k tomu veci, tak som zistil, že toto územie, kde je práve to opevnenie, je určené pre výstavbu veľkého priemyselného parku. Prišlo mi až zle, tak som sa rozhodol, že skúsim vytvoriť návrh na vyhlásenie za národnú kultúrnu pamiatku. Pokiaľ by to prešlo a stane sa to národnou kultúrnou pamiatkou, tak už je jasné, že potom na tomto území sa stávať nebudem môcť. Išiel som do archívov, do archeologického ústavu a odrazu som zistil, že sa tam ešte v 57. roku robil archeologický výskum, realizoval ho Alojz Habovšťák a on tam našiel okrem základov, murovaných základov, tak našiel aj rôzne nálezy ako zlomky fajok, kachlice, pracky, olovený praslen. Čiže už vtedy som mal dostatočné množstvo podkladov, ktoré ma opravňovali vytvoriť návrh na vyhlásenie za kultúrnu pamiatku. Pozrel som si staré mapy a odrazu som zistil, že tu je vyznačené malým takým zvláštnym tvárom a vedľa toho napísané, že Kaischanz. Kaiserschanz, to sú akože cisárske opevnenie. A už som si bol naistom, že sme správne a že je nevyhnutné, aby sme to zachránili, aby sa to nezničilo pre budúce generácie, lebo na území Oravy takýto druh opevnenia nie je vôbec dochovaný. Máme to na hranici na Kysuciach, máme to v Čechách, ale takáto krásna reduta z územia Oravy neexistuje. Preto sme to v roku 2011 celé zdokumentovali. Vtedy ešte LIDAR neexistoval. Ten LIDAR fungoval od roku 2019 prvé snímky, pokiaľ sa správne pamätám. Tak my sme zameriavali každý jeden bod a vytvorili sme takýto model, ktorý, keď si porovnáte s verejne dostupným LIDARom a tým našim modelom, ktoré sme pracne vyrábali na základe X bodov, aby sme vymodelovali 3D model, tak teraz to trvá behom pár sekúnd si to otvoriť a nájdete si presnú tú lokalizáciu a vizualizáciu. A keď som ešte v archíve zisťoval, tak dokonca v roku 1938 pán Gebura takto krásne vyznačil celé to novoveké opevnenie. A odrazu som mal dostatočný počet podkladov a relevantných podkladov na to, aby som mohol dať návrh na vyhlásenie a ešte sa nám podarilo získať aj ešte úžasnú mapu zo začiatku 19. storočia, kde je to takto krásne vyznačené celé to novoveké opevnenie a v rámci celého údolia rieky Orava je to takto vyznačené ďalšie opevnenia. No a teraz si povieme jeden krásny príbeh o poklade minci, ktorý pre vás môže byť veľkou inšpiráciou. 23. marca, keď som bol shodou okolností tu na Orave, lebo odtiaľ mám manželku a robil som na záhrade plot, bola sobota, mobil som pri sebe nemal a odrazu len som sa išiel do domu napiť a pozerám, že mám asi 15 meškaných hovorov, tak volám naspäť, volala mi archeologička z Liptovského múzea, Simona Sliacka, že údajne Štefan Sališ, tento pán na fotke, našiel zrejme poklad minci na prechádzke s manželkou, keď išli na predný choč. Volám Štefanovi Sališovi, ešte sme sa dobre nepoznali, vysvetlil mi, že o čo ide, že na mieste rozritom po divej zveri vidí rozptýlené mince, strieborné mince, dokonca vidí tam jednu zlatú mincu, a nie sú, že sú tam nejaké črepy a zrejme aj nejaký pliešok tam. Tak ja si hovorím, že teraz čo? Že či sa to nedá náhodou prisypať a že na ďalší deň by sme tam prišli.
A on mi vysvetľuje, že to je problém, lebo že pred chvíľou akurát prišiel jeden pán s vozíkom, s autom a išiel brať zeminu do záhradky, lebo to hneď pod lesom, krásna zemina, ideálna do záhradky. Si predstavte, že by si takto zobral celý poklad minci, ani by si to nevšimol. Tak sme sa teda rozhodli, ja som sa rozhodol, zavolal som riaditeľovi, že ja som na Orave a potrebujem ísť dokumentovať archeologický nález, a že teda mám ísť do Žiliny, zobrať auto. A vtedy mi napadlo, že mám kolegyňu v Oravskom múzeu, Barboru Danielovu Lofajovú, ktorá býva tu v Krivej, že či náhodou nemá čas a že či by nemohla ísť so mnou, že cestou by sme vyzdvihli náradie, detektor a všetko, čo k tomu tej dokumentácii potrebujeme. Mala možnosť, bola ochotná, vyzdvihli sme si veci, prišli sme na miesto. Oni tam čakali vyše 2 hodín, kým sme neprišli. Zrejme to muselo byť naozaj pre nich také dosť vzácne a významné. A nemýlili sa. Naozaj to bolo pre mňa ako doslova šok. A vďaka tomu, že oni do toho vôbec nejako nezasahovali, nechali všetko na mieste, ako sa má, lebo to je aj postup podľa pamiatkového zákona. Keď to tak necháte na mieste, tak máte nárok na nálezné. A nie malé, čo si o chvíľu povieme. A mali sme tam tým pádom možnosť zdokumentovať unikátnu nálezovú situáciu, lebo vy keby ste, keďže neviete, ako to postupovať, možno, že by ste pobrali všetko naraz, povyberali mince, nevšimli by ste si črepy, nevšimli by ste si zvyšky tkaniny, nevšimli by ste si možno, že ďalšie iné veci, že akej hĺbke bola dno nádoby, či je to neporušené dno nádoby a rôzne drobné detaily, ktoré by ste mohli prehliadnúť. Preto je nesmierne dôležité, aby ste to nechali pre archeológov, ktorí vedia, že ako majú postupovať. Keď si pozrete, ten poklad mincí po nájdení vyzeral asi takto. Špinavé strieborné mince, dosť skorodované, ale nebol problém to jednoduchým spôsobom, relatívne jednoduchým spôsobom postupne vyčistiť a roztriediť. Dno nádoby, rôzne okraje a podarilo sa nám tú nádobu celú zrekonštruovať. Ja som ju dokonca jednu repliku doniesol vám aj ukázať. Tak v takejto nádobe bol ten poklad minci. To je presná replika toho. A na základe typu tých mincí vieme, že ten poklad bol zakopaný v roku 1527 alebo nasledujúcim 1528. A teraz si povieme, v tom poklade minci boli od Mateja Korvína až po Jána Zápoľského. Staršie ročníky budú vedieť, že čo sa stalo v roku 1526. No? Kto chce jednotku z dejepisu? 1526. Bitka pri Moháči, správne. Čo sa tam potom udialo? Kto nastúpil na trón? Ján Zápoľský a Ferdinand Habsburský sa bili medzi sebou. A vieme, že Ján Zápoľský v tej dobe, keď sa bavíme teraz o tomto poklade, vlastnil hrad Likava. V tom poklade mincí bolo vyše 300 denárov Jána Zápoľského a čuduj sa svete, Ferdinanda Habsburského iba 3 mince. Už to nám napovedá, že ten vlastník toho pokladu musel byť privrženec Jána Zápoľského. Lenže v tej dobe celý Liptov a všetci liptovskí mešťania boli strašne nahnevaní na Jána Zápoľského. Oni ho tam nemali radi, lebo ich terorizoval. Tak požiadali Ferdinanda Habsburského, aby im prišiel pomôcť, aby toho Jána Zápoľského vyhnal z Likavského hradu. Čo sa aj stalo. A práve táto udalosť s uložením pokladu minci jednoznačne súvisí s bitkou a s prepadnutím hradu a s vyhnaním Jána Zápoľského a tým pádom ten vlastník toho pokladu musel byť privrženec Jána Zápoľského. A takto sa nám napíše krásny príbeh, ktorý vďaka poctivosti nálezcov a správnemu postupu sa nám podarilo takýmto spôsobom zrekonštruovať. A teraz sa dostávame k tomu, že aký má nárok nálezca na nálezné, keď postupuje správne podľa zákona, že dodrží, že na mieste nechá, počka, kým to my prídeme zdokumentovať, nezasahuje do toho a my máme možnosť takú ideálnu to celé sami zdokumentovať. Koľko podľa vás percent môže ten nálezca nájsť? 10, 50, 9,
30. Dobre, 100 stopneme. Máte nárok až na 100% hodnoty nálezu. No a teraz ideme si trošku popolemizovať. Keby sme to nepriznali. Hej? Máme tam 1870 strieborných denárov. Na čiernom trhu, alebo proste na trhu, sa pohybujú v priemere 1 denár. V priemere hovorím, niektoré sú drahšie, niektoré lacnejšie. Dajme tomu 10 eur. Jeden. Takže máme koľko? 18 700 eur. Už, ak by sa nám podarilo v tých ideálnom prípade. Plus 2 zlaté dukaty. Jeden dukat v tej dobe sa pohyboval v hodnote 2500 eur. Takže máme 2, máme 5000. Dohromady je koľko? 23 700 eur. Keby ste boli takí frajeri, že sa vám to podarí, máte nejakého priekupníka, predať do zahraničia, teoreticky pri ideálnym možnom prípade by ste mohli vyťažiť z toho 23 000 eur. No a teraz, keďže sa zachovali tak správne, ako sa zachovali, a štát je naozaj v tomto štedrý, tak štát je povinný zabezpečiť znalecký posudok, pamiatkový úrad, ktorý ohodnotí nielen tú trhovú hodnotu nálezu, ale ohodnotí aj sprievodné informácie k tomu nálezu. Kde sa našiel, ako sa našiel, sprievodné nálezy k tomu. Čiže neostane iba pri tej trhovej hodnote, ale nadobúda väčšiu hodnotu. Čiže historickú hodnotu má omnoho väčšiu ako tú trhovú, keby sme išli len po samotných minciach. A vďaka tomu, že sa zachovali tak, ako sa zachovali tí nálezcovia, dostali od štátu vyše 56 000 podľa mňa, ak si to dobre pamätám. Čiže z toho vyplýva jedna základná premisa pre každého z vás. Ak niečo nájdete, nahláste to, lebo poctivosť sa vám oplatí. Poďme ďalej. No, rozprávali sme sa o obhliadkách, rozprávali sme sa o archeologických výskumoch, o prieskumoch, o detektorovom, o leteckej archeológii. A ja sa vás pýtam, kto o tom všetkom rozhoduje? Ja už som to trošku načrtol a ja sa pýtam, archeológovia v muzeách, alebo archeologický ústav, a naopak som to napísal, Slovenskej akadémie vied má byť, krajské pamiatkové úrady, univerzity, alebo súkromné archeologické firmy. Vo všetkých 5 robia archeológovia. Tak kto z nich rozhoduje o tom, že kde výskum archeologický má byť a kde nemá byť? 2? 3, správne. 2 bola do roku 2002, keď ešte neexistoval pamiatkový zákon. Od roku 2002 existuje pamiatkový zákon. Vytvorili sa krajské pamiatkové úrady. Máme krajov 8, máme 8 krajských pamiatkových úradov. A tie krajské pamiatkové úrady, zamestnanci na krajských pamiatkových úradoch rozhodujú o tom, či áno alebo nie, kde áno, kde nie. A na základe čoho sa rozhodujeme? Lebo to robia aj iní, alebo to stanovuje zákon pamiatkový, alebo investor chce, alebo archeológ chce. Pozor, to je záľudná otázka. Áno, 2, lebo to stanovuje pamiatkový zákon, ale tam musia byť nejaké splnené podmienky a my si nemôžeme rozhodnúť, že všade tam bude archeologický výskum. Hej. My musíme si ten výskum veľmi dobre odôvodniť. Hej. Nie všade sa proste totižto predpisuje archeologický výskum. Ale výskum môžeme predpísať aj, lebo archeológ chce. Rozdiel medzi týmito dvomi, medzi 2 a 4 je ten, že ten zákon stanovuje predovšetkým, ako rozhoduje v 99%, o archeologických výskumoch vyvolaných stavebnou činnosťou. To znamená, že keď sa tu stavia Tesco, keď sa stavia obchvat Nižnej, tak automaticky sa tam predpisuje archeologický výskum, lebo je viac než pravdepodobné, že na tom úseku, keďže je to dlhý úsek, sa tam nájdú minimálne nálezy, o ktorých som vám rozprával, že je to územie s archeologickými nálezmi, že detektorom, keď to prejdú, tak ponachádzajú plomby, spony, pracky, mince, hocičo. Alebo dokonca tam môžu byť aj archeologické náleziská, o ktorých sme nevedeli. Ale keď archeológ chce, tiež môže realizovať archeologický výskum, nás požiada, ja už som vám to hovoril, takzvaný výskum na vedecké a dokumentačné účely. A musí pripraviť projekt, mať súhlas vlastníka, vydáme rozhodnutie a následne archeológ ide. Rozdiel medzi týmto výskumom na vedecké a dokumentačné účely a výskumom záchranným je zásadný.
Pri záchrannom vám stoja doslova bagre nad hlavami, tlačia vás investori a vlastníci vás nemajú radi, lebo im tam zdržiavate stavbu. A výskumno-vedecké a dokumentačné účely, to je v podstate skoro ako Indiana Jones, metlička, šteteček, škrabka a postupne centimetr po centimetri si odkrývate. To som trošku prehnal, ale tak zhruba. No a toto už skončíme pri tomto. Tú archeológiu naozaj možno vidieť aj a zažiť. A máme tu na území Žilinského kraja dve pekné miesta, kde tú archeológiu môžete zažiť pocitovo. A to je Liptovská Mara Havránok, určite ju poznáte, a už spomínaný Vyšný Kubín Mokrý kút, kde nachádzate, alebo môžete zažiť, toto tu je z výstavby tej chaty, ktorú som vám spomínal, z Dolného Kubína, a môžete tam zažiť prácu s keramikou, výpaly a tavbu kovov, nejaké zažitkové aktivity priamo v chalupe, alebo tvorbu keramiky, alebo výrobu pravekých jedál. To je všetko. Ak máte nejaké otázky, pýtajte sa. Doniesol som vám tu ukázať rôzne druhy nálezov. Poviem vám, že väčšina z nich, všetky tieto tu sú originály. Kopia je toto je jedna z najstarších keramík na území Slovenska a nie len v rámci celej strednej Európy. Toto je stredovek. Kopia, to sme si povedali. Toto je doba kamenná, to sme si povedali. Toto je jediný originál z 8. storočia, zhruba 8. až 9. storočia, nájdený vo Varíne. Toto je zase lužická kultúra, to je nejakých 1200 pred Kristom, ale to je tiež len ako replika. Máme tu bodak z druhej svetovej vojny, máme tu stredovekú sekeru a máme tu vojenskú príľbu. To už sú všetko originály. Tuto máme zároveň z detektorového prieskumu z lokality pod Likavským hradom. Máme odovzdanú bronzovú kopiu a tu sú rôzne druhy minci od 2000 rokov starej až po 100 rokov stará. Môžete si to prísť pozrieť, ale prosím nechytať, lebo na to sú potrebné rukavice a je tu strašne veľa. Môžete si to popozerať, ale prosím nechytať. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči, pýtajte sa. Áno? Nie, len pozrieť. A ona je aj tak necelá. Ale musím naozaj oceniť, že ste boli skvelí. Ďakujem krásne za... Dobre, ďakujem.